Záhadná noc v Kríprovej doline. Bola tmavá noc. Mesiac visel na oblohe ako žltý štvorec a dolina pod ním vyzerala, ako by ju niekto vystrihol z pixelového sna. Všetko bolo až podozrivo tiché, žiadne kroky zombíkov, žiadne šušťanie pavúkov, ani chrlenie lávy z podzemia. Len vietor jemne šumel medzi listami štvorcových stromov. Alex stála na kraji doliny a v ruke držala faklu. Vedela, že sem nemá chodiť sama. Ale keď sa v dedine začali šíriť reči o zvláštnych zvukoch, tieňoch bez očí a o tom, že z doliny sa večer nikto nevracia, jej zvedavosť bola silnejšia než strach. No poďme na to, zašepkala si pre seba a vykročila dolu svahom. S každým krokom cítila, ako sa vzduch mení. Bolo v ňom niečo divné, hustejšie, ako keby ju niečo pozorovalo. A možno aj áno. Keď prešla cez kamenný most, všimla si čosi zvláštne. Na zemi ležalo niečo malé a zelené. Bolo to zvieratko? Pasca? Alebo kríper? Priblížila sa opatrne. A vtedy sa to pohlo. Pšt! Zaznel detský hlások. Alex zadržala dých. Pomôž mi! Ozvalo sa spod lístia. Odsunula listy a pod nimi uvidela malého krípra. Ale nevyzeral hrozivo, mal smutné oči a celý sa triasol. Ty si iný, povedala prekvapene. Volám sa Cipo, povedal a schúlil sa do klbka. Zablúdil som a v doline to nie je bezpečné. Neboj sa, ja ti pomôžem, povedala Alex a posvietila faklou okolo. V diaľke sa pohol tieň. Ako si sa sem dostal? Pýtala sa ho, keď kráčali spolu pozdĺž starého kameňolomu. Chcel som sa pozrieť na svet. Všetci krípri sú len na vybuchovanie, ale ja nechcem nikoho zraňovať. Chcem spievať a pestovať kvety. Alex sa usmiela. Bola zvyknutá na nebezpečenstvo. Ale nie na kríprov, čo spievajú. Máš sen a to je dobré, ale najprv sa musíme dostať z doliny. Ako prechádzali okolo starých zrúcanín, Alex si všimla, že niektoré bloky boli premiestnené a niekto napísal na múr Herobrine prichádza. Zamrazilo ju. Herobrine, mýtický hráč bez očí, ktorý sa objavuje len v najtemnejších kútoch sveta. Nikto ho nikdy nevidel a predsa sa ho každý bál. Zrazu sa všetko okolo začalo meniť. Vietor zosilnel, stromy sa začali kývať v rytme, ktorý nebol prírodný. Zo zeme sa zdvihol hustý dým a z neho vystúpili postavy, vyzerali ako hráči, ale bez očí. To sú jeho prieskumníci, šepol Cipo. Chodia v noci a hľadajú tých, čo nepatria do sveta. My tu neostaneme, povedala Alex a chytila Cipa za chvost. Bež! Bežali cez staré pole cukrovej trstiny, prelízali rozbité ploty, až kým nenarazili na starý portál. Bol polozrútený, ale ešte v ňom slabunko žiarila fialová energia. Myslíš, že funguje? Opýtal sa Cipo. Nemáme inú možnosť, povedala Alex a vytiahla Flint and Steel. Zaznel výbuch. Prieskumníci ich našli. Alex rýchlo zapálila portál a strčila Cipa dnu. Potom sa otočila, pripravila luk a vystrelila svetelný šíp do vzduchu. Celá dolina sa na sekundu rozžiarila. Tiché postavy cúvli. Mala čas, tak skočila do portálu.
Keď otvorila oči, boli doma. Na lúke pred jej domčekom, všade okolo bolo ticho. Normálne ticho. Cipo sa rozplakal. Zachránila si ma? Alex si sadla do trávy. Nie, ty si mi pripomenul, prečo som začala cestovať. Lebo nie všetko, čo vyzerá nebezpečne, musí byť zlé. Na druhý deň našla Alex pri dverách malý darček. Pixelový kvet v črepníku a lístok. Ďakujem, už sa nebojím byť iný. Tvoj kamarát Cipo. Od tej noci sa Kríprová dolina zmenila. Tieňou ubudlo, stromy znovu rozkvitli. A hoci sa Herobrajnové meno stále šepkalo s obavou, každý vedel, že ak sa niekto v doline stratí, Alex ho nájde. A keď zaspíš pod svojím paplónom, možno aj teba raz zavedie sen do doliny, kde spievajú krípry a odvaha zvíťazí nad strachom. Tak dobrú noc.